Čaute ľudia, ja som Ampodope a vítam vás u môjho ďalšieho dielu, tentokrát z tutoriálu. Dneska si ukážeme, ako si urobiť vlastnú fotku. A tak, môžeme sa pustiť do toho. Otvoríme si hociaký prehľadač, ktorý máte. Potom pôjdeme na stránku Skin Wallpapers. Link vám dám do popisku videa. Tak, vidíte tu, ak si môžete vybrať hociakú fotku. Tak, môžeme si nejakú vybrať, napríklad to je jedno, napríklad si môžeme vybrať túto, úplne nám stačí. Sa načíta. Ako vidíte, tu máte vlastne to je ten za tým, tu máte panačika, vlastne tiknete na ňo a dáte si tam, vyberajte si tam hociaký skin, dajme tomu takéto baví, alebo toto. Keď chcete nejakého hľadať, tak dajme tomu, dáte Ampodope, dáte player. No a vlastne zmením sa vám to na moje ako kiwi. Vidíte, takáto fotka. Ja vyberiem niečo viac Minecraft. Napríklad túto. No hej, takto. Vidíte? Neviem, to môže to byť takto, tak toto je taká fotka. Ďalej si vyberete, akú chcete mať veľkú. Potom či JPG alebo PNG, aký formát. Dáte download. On si dáte uložiť súbor a dáte OK. No, to vyberete, kam to chcete uložiť, takže ja si to na plochu, si to nazvete, ako chcete, ja neviem, tomu fotka. No, dajme tomu nejak takto. A tunak to je, hej. No a máte takúto fotku. No a potom si to už proste hodíte, kde chcete, napríklad ako pozadie, si to môžem hodiť ako pozadie. No, môžem dať toto. No, vidíte, také to bolo pekné pozadie. No, to je vlastne všetko. Na výber tu vlastne nemáte len toto, ale môžete si vybrať aj tunak. Toto sú tie najnovšie, populárne a tam, kde je najviac hráčov toto. Keď chcete mať viac hráčov, napríklad viac hráčov. No, môže byť toto. No, tak si proste iba vidíte, ja tu mám samých ampotov. Si môžete premenovať, napríklad tento môže byť takto. Tento môže byť, neviem, tento môže byť takto. Taký robot, či čo to je. Vidíte, a takto to môže vypadať. A to je z tohoto tutoriálu všetko, tak lúči sa s vami Ampodope a čau.